Ale. Druhý z prvého kola. Áno, si jasný víťaz. Krásoň Korčok osobne. Aj keď tak trochu dúfam, že chápeš, že tu je ešte jedno kolo. Nebojím sa ťa, Pelé. No trochu by si sa mal. Bratislava je len jedna, bratku, a za tebou síce stoja všetky protislovenské živly, ale za mnou sú občania. Ja mám celebrity. Ty máš celebrity? A to je všetko? Za mnou stojí samotný slovenský medveď. Seriem na dezolátov. Slovensko bude moje. Keď naprší a uschne. No tak, dávaj ty, americká podržtačka, ukáž sa. Ešte si myslíš, že dostaneš jediný hlas od voličov Harabína? Dostaneš hovno. Pozdravuj tam svoju kamošku Albrightovú.